No, tu môžete aj celú kravu naložiť na to. Áno, a je tu jedno z mojich najpopulárnejších videí a je Ram Longhorn Limited Edition 350. Je to ten turbo diesel velikánsky a ideme sa pozrieť vlastne, ako to vyzerá vnútra, lebo naposledy som ho vnútri nenatočil, tak sa poďme pozrieť, že ako to vlastne vyzerá vnútra, keď sa chceš hrať na kouboja a kúpiť si takúto veľkú mašinu. Je to tu celé hnedé, pozerám, koža. Celé pokožované, vzadu hnedá krásna koža, veľmi pekne. Pozerám, že tu je tiež kamera vzadu, takže na tomto velikánska obrazovka, takže toto je tá najväčšia verzia. Zadná náprava a korba. Pozrite sa na tú tvár, krásne.